Kupuješ jeden dom, ale na záhrade dostaneš druhý zadarmo. Hlavný dom je priestranný, štvorizbový i hneď obyvateľný. Máš tu obrovskú povalu s potenciálom na podkrovné bývanie. A toto je ten druhý, kompletne zrekonštruovaný jednoizbový apartmán pripravený na okamžitý prenájom alebo pre návštevy. A to celé v centre Gelnice. Škola, obchody na pešo, Volovské vrchy a Rúžin na skok.